Sme tu. Čaute ľudia. Čaute. Sme počuli jedno auto, že pípalo. Tak to kradne. Lebo len tak vypípalo, lebo len tak by auto nepípalo. Hej. Ale moja mama tak stalo raz. Že z ničoho nič tam nikto nebol, lebo mama bola ďaleko a ja a začínalo pípať. Takto sa pokúša ľudia otvoriť auto alebo ho vykradnúť, alebo už takto vykradnú. Alebo takto ho proste rozbil. Ľudia. Filipové svetla sú hore. Možno išlo ku nemu? To Škaredé jak svinia. Tu sú škaredé, ako by vyšla divá svinia z vláka. Ale čo niekedy tam jeho kamoš? Skoro každú sobotu a nedela. Jeho kamoš tam u neho. Poznáte naši ľudia, že my pôjdeme k ľudne dačo preskúmať. Pre vás len. Keby ste nás vy nepodporovali. Sa vypínajú, toto je svetla tam. No. Ľudia, ďakujeme. No, poviem to tak. Vy nám pomáhate robiť takúto tvorbu. Hej. O 9 odberov viac, keď ja s Davidom natáčal. Keď ja som s Filipom natáčal, tak som dostal 3 alebo 4 odberov. A teraz ja s Davidom, že plus 9. Nie. Že... Ľudia, puberta, chápete? Puberta, každý v puberte nadáva. Ľudia sú trochu prechladnutí. No, nevadí. A ja niekedy kašlem. Hej, ľudia sú prechladnutí. Ale možno alebo cigarety, vieš. Čo moji rodičia fajčia. A chcel by som zbrknúť. Čo? To je Benov tréner, čo išiel. Čo? A prečo to tak vzniká? Keď zrazu príde tam nejaký typ, ktorý má epilepsiu. Onže? Kúp. Prečo? Bo epilepsia je to, keď máš epilepsiu, dačo blíka, ty by sa akoby zamlží mozog, mám pocit. Ale ty sa akoby hodíš o zem a budeš sa triasť 10 minút, aj pol hodiny, aj hodinu možno. Čo? Keď poznáte taký ten trend, taká vec, že hamu, abidi hamu, tak. Hamu, abidi hamu, abidi. Si to poznáte? Nerobte si ľudia z toho stranu. Existuje presne takýto látek sa volá hamu. Ľudia, on trpí kolmou. A keď neviete, čo je kolma. Kolma je to, že jedného dňa odpadneš, budeš úplne bezvedomý a reálne budeš bezvedomý bardzo aj 3 roky, aj 4, možno aj 10 rokov. Ľudia, nerobte fakt z toho srandu. Hamu teraz má kolmu. No, koma. Som tam počul, že haló. Čo chceš? Ale tam, cez plot. A to čo? Čo? Čo stalo? Sed na to, poď. Sed na to. Komu ten typek sa ukradne beču. On má tak na hlave svetlo. No a to je normálka. Má pripravené už mi. Tak vieš, vyberš tam. Ľudia, keby ste nevedeli, čo oko má. Čiže ľudia, komáš to, že... Tak to odpadne, že silno narazí, odpadne. On nenarazí. Od ničoho nič môže odpadnúť do bezvedomia a môže takto byť aj 10 rokov. No a
aj kľudne A presne mesiac. takto trmí ľudia hamut. Čo ľudia neúte si fakt takéto veci s nami. Hej. A ty si povedal, že to je že- blbosť. Čo? Tomu hamut. To práve, že nemali by to robiť akože vtip. Nemali by to robiť na YouTube. Taký vtip. Ľudia, keď nechcete prečo trmiť komu. Lebo, ale niekedy toto môžeš tak silno naraziť. Nie, to nie je tak, že narazíš a odpadneš. Budeš vedomá. Ale môže tak stať niekedy. Nemôže, ale teda čo iné, to je úplne mimo chemikov. To je úplne chemikov. Daj, že za čo máš, že tak a odpadneš a... Nie, že proste ty s ničím môžeš odpadnúť, budeš vedomá. No. 5, 6, 7 rokov, 10, neviem koľko. Možno 20 rokov odpadnúť, ale to je málo. Aj kľudne... Možno väčšia šanca na 10, alebo 3, alebo 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Alebo 1 mesiac. Na roky to je. Tak už ako dlho už je ten hamut? Že máme dostali. Hamut má podľa mňa aj 20 rokov. Ko? A stále má komu? Hej, má. Čo do koma. Ha. Zobudí sa napríklad také do 10 rokov, potom zase budeš na tých pár rokov. Môžeš aj zase z ničoho nič odpadnúť do bezvedomia. Ľudia fakt, keď... Fakt, nerobte si fakt to srandu ľudia. Veď také sú nutné mať komu. No, nemá už ani 20 Poďme do rokov. slepej uličky. Ani 20 rokov. Poďme do nemá. slepej uličky. Keď ja ani 20 rokov Poďme nemám. do slepej uličky. Keď ja ani 20 rokov nemám. Som si teraz spomenul, že on umrel. Umrel. Ha. Na Nako... Koľko mám rokov tedy? No, tak asi 8, 10, neviem. A umrel už. A jak dlho mal túto komu? A umrel, keď sa neviem. A jak dostal túto komu? Neviem, to už môže to môže mať od narodenia. To je choroba. Koma. Už keby ste nevideli, no, ja to môžem dať, kedy, čo, dám to, ja vám to skúsim dať skúsim vyhľadať na Google. Nedám nás to. A ukážem vám ja. Ja som na to dobrý. No, ukázanie. Koma. Musím napísať. Nemám Wi-Fi. Skúsi zapnúť data. Zapnúť data, keď chceš. Ľudia. Dneska tak skús zapnúť data si. Jak data? Normálne. Ja nemám data. Čo? Skús Bluetooth. Skús. Teraz čo? Ešte počkáme. Počkajme, kým príjeme k tebe, Jožko. Aj. Vlastne sme mali ísť k tebe. David, ale ešte slepá ulička chýba. Životi. No poď. Nebojí sa? Čo? No. A prečo sa nechce ísť tam? Lebo, čo keď nás to tak chodí? Slepá ulica, najhoršie miesto. Slepá ulica, tam bývajú nejakí zlodeji, môžu byť tam. Lebo chápeš, zlodeji majú najlepšiu šancu na to odpraviť ten stav zlodeji na tej ulici. A to je Filip. Obklúčia ťa, A Filip býva tam. on býva tu. A to je slepá ulička už. Čo má tam? Ide to uličko. Ale nie je to ešte slepá, lebo ešte máš šancu na dvík.
Malá šanca. Je to. Keď nás obklúčia, ti hovorím, tak dobrý. No, možno ani ne. Ale kam? Čo, ty nevieš pesky urobiť? Viem, len chápe, čo keď majú nože. Alebo napríklad, ak začne dačo hádzať na tie nože. Myslíš, že sa viem obrániť proti hádzačiemu nožu? A tak v rukách? Tak v rukách viem, hej, ale A brán? tak bráň neviem sa len tak uhnúť nábojmi. Že jeden náboj, keď vystrelíš, môže ísť možno aj 1000 km za hodinu. Alebo lepšie popísané, že záleží, aká to je zbraň. Normálny pištol to by proste išlo tak asi tak 200 až 400 km. A malý gulomet? Malý gulomet, Hej. tak akože 5000. Tak my máme doma malý gulomet. My si nevidel, tu máme u babky dole. Jeden veľký, jeden malý. Ale mal tvoj dedo zbrojný preukaz? A neviem. To sa ako mňa pýtaš? On bol šéf